zradiť. Jeho priatelia k Ježišovi ho chceli doniesť, ale dom bol plný, bolo všetko zamknuté. Dvere, okná, žiadna šanca dostať sa dnu. Tak urobili miesto tam, kde nebolo. Pretrhli strechu nad miestnosťou a spustili svojho priateľa dolu. Pretrhli strechu vierou, keď svet hovorí nie. Ich láska povedala áno, niesli nádej tam, kde bola potreba. Ježiš videl tú neskutočnú vieru a povedal mužovi: tvoje hriechy sú odpustené. Niektorí sa nahnevali, šeptali si v rade: kto je tento, že odpúšťa? Len Boh odpúšťa. On ich myšlienky počul. Čo je ľahšie? Spýtal sa, povedať odpustené alebo povedať staň. Ale aby ste vedeli, že moc má tu na zemi, otočil sa, hovorím ti, vstaň, vezmi svoje lôžko a choď. A v tichu, čo prepichlo srdce každého, človek, ktorý nikdy nestál, zobral vec, ktorá ho vždy nosila a prešiel von sám slobodný. Úžas zmrazil dáv, neverili vlastným očiam. Niečo také sme ešte nikdy nevideli. A chvála naplnila miestnosť.